A dobré ráno. Dobré ráno, dobré ráno. Po prehýrenom piatkovom večere včerajšom nevyspaní, teda včerajšom zničujúcom nasledujúcom dni. Som dnes od rána od 7 hore, to je nedeľa, na mňa čas netradičný, ale vyspinkaný do ružova, takže hneď začneme takto s replayom ešte ku koncu prvej ranej kávy, čo normálne mi teda není úplne až takto zvykom, ale normálne takisto nerobím ani replay z rankedov, ale tak keď začíname hneď takto z rána a idem hneď postupne podľa toho, ako mi chodia tie replay do mailu, aby som to stihol od tých, ktoré boli poslané akože predchádzajúce a potom, tak aby sme stíhali, dáme si radarového minotaura od nášho Starkyho, uvidíme ako to, ako mu to pôjde, pretože nie je to také úplne jednoduché radarového minotaura, hlavne keď je proti tebe, že Salem, Stalingrad, Konde a tri bitevky, dokonca ešte aj to zorky ti volo, keď ťa chytí do brocajdu, to je taká kombinácia, že doslova je tu najväčší papier v tej hre aktuálne. A celkom inak zaujímavá zostava, pretože Minotaura Smolensk proti Salamovi so Stalinom podľa do toho dvojhaja s Conquerorom Montanage Kačko Kremlin. Jako hneď z úvodu by som povedal, že Nemáci majú hody navrch. Myslím, že keby som tam mal HPčka, tak ešte na tie HPčka vyhrávajú, keby ten horný bar bol o HPčkách. Úplne bez hamby. Ja vidieť tu zostavu sedieť Salamovi alebo Staline, tak si hovorím, že super hra, pretože minionka s najväčšou pravdepodobnosťou bude tak ako Starky už do četu písal, bude radarová. Presne kvôli tomu, že tak sa väčšinou ten Minotaur hráva na radar. On sa nehráva veľmi na smoke, teda respektíve takto. Mal by sa hrať v rankedoch na radar. To znamená, že namiesto smoku si dáte radar. Pretože minionka s tým spotom 8-9 a radarom na 10 je samozrejme proste úplne niekde inde. A tým pádom tam je obrovská šanca, že chytíte deadlo a ako náhle Minotaur chytí dedečko väčšinou na otvorenom priestore alebo niekde, kde je spotnutý a vie, že 100% tým pádom je v dosahu dedečko, tak tým pádom to dedečko veľmi šancu nemá normálne, pretože tie APčka sú sice nedávajú mega veľký damage do biteviek, maximálne do nadstave, postupne to už láte, ale práve do DDčka mu to dokáže doslova trhať moduly natrvalo, rozbíjať tam kompletne všetko, čo tam bolo predtým, takže ako nemá, není to úplne od veci, že? Extrémne dobré to je. Uvidíme, čo teraz vymyslia, pretože Salem ide dopredu. Odtadu sú bitevky, Salem to dostal pekne. No. Aj, tak to je vybavené, dobre, tak to bolo, tak to, Salem zahodil, chvála Bohu, ho tam dobúchali ostatní, samozrejme Zorky nám štartuje dopredu. No jo, a Zorky bohužiaľ sa zastavil, aj, no dobre. OK, tak toto je hodne veľká nechutnosť. Púha, vybavené deadline za Salamom z úvodu, aj. Je ako pekne, jo. Hezky pekne vytečí, no teraz sa čaká na oha, na druhej strane kamo Konde. Stalingrad dal radar, no ten Konde keby prepol APčka, tak toho Starkyho vďaka tomu reloadu, rýchlemu, ho tam rovno vypne. Ako to bohužiaľ Minotaur tam nemá šancu, preto hovorí Minotaur je kartón. Práve preto je vždy ten Minotaur taký zaujímavý, že sa to strašne, to musíš sa hýbať jak blázen s tým radarom, tam veľa toho neurobiš. Ako na lete zamerajú lode, ktoré majú väčší kaliber diel, alebo väčší ráži, tak akože koniec tma. No ale Ohio, kámo, kámo, tak to sú takí darcovia HPčiek z toho nemáckého týmu, tak hovado. Tak to mi povedal, kde si to ty nafarmil, keď ty to všetci kokos pokapali rovno, akože z úvodu. Ohio si si pustilo heal, ale pri jeho HPčkách, ako to je, čo ten dohiluje.
Už ani hovno. Ohio zabilo Montanu. No. Dobre. Tretí kill. Tak. Čo toto je za halus? Čo toto je za halus? Dali sme si radar na Stalingrada. Chápeš? Kámo, to je ranked toto. Jako žiadny normálny človek nechce ísť na Stalingrada v Minotaurovi. Jako kámo, aj keby som mal 18 radarov. Jako to nechceš, to je tvoja jediná tvoja šanca je, že obehnúť ho tak, aby o tebe nevedel doslova. A rýchlo mu napúšťa torpeda, pretože ako náhle na ňo nabehneš fakt čelne a uvidíš ho tam, alebo on ťa uvidí teda tak, že bude mať priestor na teba vystreliť minimálne dvakrát, kámo, tak to je po tebe, to je ako Stalingrad ťa prestrelí a to je hodne nechutné. Konde tam medzi tým takisto dostal cez prdel asi do toho GKčka, zjavne nemal od koho iného. My sme si to do toho ešte urobili druhý kepiček. Mhm, výborne. Kámo, dobrovoľne ísť na Stalina s Kondem, tak to už je na halus. No toto... No strašné srandy toto sa tu dejú. Vidíš, presne preto to hovorím, že kámo, toto robiť vždy tie replay z tých rankedov, to je... No. A Konde žere cez ostrov, hezky. Mhm. Gekačko vybavené. Domáce. Domáca Montana bola takisto vybavená. To boli chlapci, čo potankovali, ale tak akože... Tým vyhráva, no. Stalingrad ide robiť čo teraz? Obchádza to. Enemacké Ohio full. Výborne. To je ale hodne rýchla hra. A, máme tu radar od Stalina, výborne. Stalin je výhoda, nemá hydro, nevidí torpeda, takže keď mu pôjdu torpeda, tak on o tom nebude vedieť. Aha, tieto torpeda, keď mu idú. Mhm. Dobre, takže Stalin už není. Ježiš Kriste. Ježiš Mária. Pane Bože. Je to normálne vyzerá, keby hral proti botom. Normálne botom. Je akože... No je toto... Čo to je? On má 50 000 damage v rankedoch, ale 4 killy. Hej? Do toho má trafené torpedo 4 citadely pre istotu. Ako citadela od Minotaura, nie je zase za veľa, ale... A to ide o ten princíp, že ako čo to je za halus. A to si zober, že jak to vyzerá, tak vlastne nemáte, mám stále dve bitevky, de facto skoro fullové. Do toho je tu jeden Konde, ktorý tými svojimi špeciálnymi strelami dokáže v podstate hodne veľkým spôsobom vyrozbíjať enemákov. Konde skoro mŕtvy. Dobre, Konde bude mŕtvy. Tak, Konde zomrel. Torpeda idú na Conquerora. Mhm. Ešte sme ani nezačali strieľať, výborne. Naľavo máme Ohio, napravo Conquerora. To je hodne vtipné. Torpeda majú 20 km, takže do toho si musí nemacká bitevka reálne vojsť. Zľava, ale strava vyzerá, že sa do toho normálne ide. Ohio zabilo domáce Konde, výborne. Takže sa nám to sa skoro vyrovnáva. Sme odhalení na loď. Mhm. Boom, dve torpeda vybavené. No aspoň mám čo stúpať damáž. Smolensk mŕtvy, 2 versus 2. Mm-hmm. Pekne. A Conqueror otočené delá na druhú stranu. No. Toto je šanca rýchlo pofarmiť. Kým to nedotočí delá, pretože je broadside.
Takže je vidno, koľko dostáva toho do boku. Čož výhoda pre nás. To ohája nám už idú aj sekundárky normálne. Konvice nás samozrejme prestreli na citadelu aj hečkami, keď nás trafí do brokca idú. Konvice sa ale netrafila. Aj. My ideme na predné dela, aby nás to neprehodilo úplne. Teraz sme mierne vytočení, lebo kým má frekvenciu medzi výstrelmi, tak... Tak takto vyzerá výhoda rýchlopálnej lode a neuveriteľné šťastie, že Ohio to netrafilo. Lol. Tak už máme Krakena. 5 killmi. No neskutočné. Jakože ja nechcem normálne, a to si zober, že ja mám pocit teraz, neviem či je to tým, že nejaké, nejak mám spomalený čas, normálne sa cítim ako v Matrixe. Ja mám pocit, že tá hra trvá asi 2 minúty, pritom tá hra už trvá 10 minút, aj video trvá 10 minút, je to také celkom zvláštne. Ale, ako... Normálne, ako máme tu dva kepičky, 2 versus 1. Ako Starky, ja samozrejme, že môžu sa rovno postaviť za ostrova. A byť za ostrovom, tie torpeda nemajú veľmi zmysel, pretože to je ako to rátaš len s možnosťou, že Ohio sa bude točiť do teba, keďže torpeda sú na 10 a Ohio na 12. Samozrejme už sme za ostrovom, tým že kromlino svieti a spotuje, tak my bez problémov môžeme proste farmiť Ohio bez spotu. Čo samozrejme pre Ohio veľce veľká nevýhoda, pretože minionka s tom rýchlym reloadom bolo vidno, čo to spravilo s Conquerorom. Starky teraz ale ide strašne moc dopredu, takže mohol si pofarmiť toho trošku vácej aktuálne. Dobre. Zastavil sa. OK. Je to nechutno, že? Keď nevidíš kamo minionku. Oni tie torpeda ešte aj dojdu, nebodaj. Nedojdu, dobre. Ale nechybalo im veľa, vážne im nechybalo veľa. Ako náhle akákoľvek loď versus Minotaur do brodca idú, tak aj napriek tomu, že Minotaur nemá proste kaliber na to, aby strelal lode čelne, len na nadstavbách kamo do brodca idú pozícia na to. To je nechutnosť. Kokos, prečo som si ja urobil takéto zlo a toto dal normálne na ráno ako prvý replay? Prečo? 187, 6 kg, tam ide o tých 6 kg hlavne. A ty tisíš bez expo de facto po 10 minútach hry, 11-10, koľko to bolo tá hra, počkej? 12 minút, pardon. Conqueror 83 tisíc, to je ako hodne veľa. Na to, že dostal 2 torpeda za 26, bytok bolo pofarmené delami behom tej minúty a pol, alebo koľko tam strieľal, to bolo neskutočné. Conqueror si stihol vystreliť raz, kým prišlo 50 tisíc HPček, neuveriteľné volačo. Ohio na konci, by ste videli, to je bez torped, to bolo 53 tisíc mu stihol naložiť na broadside za tú chvíľu. To sú tie proste malá APčka od toho Minotaura. 800 v čistom, o to ani tak nejde. Zorky chytil torpeda, Salem bol doklepnutý, Stalingrad doklepnutý torpedom. Kokos druhého Ohio len tak lehce tam toho veľa neurobil. Takže v podstate, keby ten Smolensk de facto nedoklepol Kondeho a vyštartoval by Starky na toho Kondeho skôr, tak mal mať všetkých 7. To je bola halus, ty vole. No neviem, čo vám k tomu vace povedať. Toto je fakt akože jedna z takých hier, že jak by povedali v starom Ríme, venni vidi vici. Jako prišiel som, videl som, zvíťazil som, pretože doslova sa prešiel po mape, je to normálne, neviem či je tá káva bola tak rýchla, že ma nabudila, alebo ten čas mi ubehol tak rýchlo, že 12 minút prešlo behom dvoch u mňa v hlave. A tak toto bola fakt akože len prechádzka, tak možno dobre, však je nedeľa, nehajme aj takýto replay. Aspoň sa ľudia potešia, že keď chytíte dobrú partu a dobrú hru, tak si doslova spravíte akože z tej hry, čo chcete. A pofarmíte si koho chcete, ako chcete, pretože ako jedné máci sú tiež sem tam celkom taký príjemný, taký mnekoučci, heboučci a vy si ich dojdete len popapať. OK, díky Starky za posledný replay, snad sa vám to ľudia bude páčiť.
a ideme na nejaké ďalšie videjko, takže dneska to bude trošku vácej. Zatiaľ, papi kipa.